Fúha, tu sa niekto pokusil Oscary donate. Zavolaj Oskarovi a povzbuď ho, mriežka DDPC, mriežka oni pravde, na 90%, poď sa, guys, sú live, už sa rozohrávajú, sú kli pri kompoch, nemajú pri sebe telefóny, nesmú mať pri sebe telefóny. A... to je kokot! To je čurák, pozri sa na to, tak nakoniec asi pri to... jak ma to ujebalo teraz, pozrite sa na to, no to je neuveriteľné. Dobrú chuť. Ďakujem. Čo zase tlačíš, prosím ťa pekne, 3-4 na 11. Minibagetku. Minibagetku, ty zas. Aha. Minibagetku a je mi to úplne jasné, je mi to úplne jasné, minibagetka. Hej, čo v tom nachádza zase druhý význam? Nič, pohode. Papa, čau. Papa. Le, ja som proste aut... Ja som na autistu. Ja som na... JET! Jedna, nula, padli. Tátele, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam to jsem já, to já učím. Nestačím, promiňte, banana phone. Takže toto zatiaľ nevyzerá vôbec zle, Zero pokračuje, Profesor Chaos je mŕtvy. Pozrite sa na to, ale čo sa podarilo? Ariovi, toto fakt nie, Ježiši Kriste. Čo na to povedať? Do piče, vedia o ňom. LOL? Dominating. LOL? Killing spree. Čo to kurva bolo?